Thank you.
Thank you.
No.
Dobrý večer, milé publikum. My, umelecké študentstvo, ktoré vám pripravilo napríklad aj dnešný videomapping, sme pod nesmiernym tlakom. Pochybujeme o našej budúcnosti vo vlastnej krajine. Cítime, že nie sme vítaní a vítané na takto nastavenom kultúrnom trhu práce. My sa však nechceme cenzurovať, nechceme sa prispôsobiť, chceme tvoriť slobodne o tom, čo považujeme za dôležité. Podporujeme požiadavky platformy Otvorená kultúra na zabezpečenie odborného a kompetentného riadenia rezortu kultúry a bezodkladné zastavenie účelových a deštruktívnych zmien v tomto rezorte. Podporujeme štrajkovú pohotovosť. Potrebujeme, aby vážnosť situácie pochopilo čo najviac ľudí a v tom môže pomôcť každý z vás. Prosíme, hovorte nahlas o tom, čo sa deje, čo sa stalo. Ide o budúcnosť nás všetkých, o budúcnosť našej krajiny. Kultúra musí byť otvorená a žiadna iná. Ďakujeme, že ste dnes prišli. Prídite znova.
something.